Na rade je krátke spravodajstvo po slovensky. Vitajte. V budove generálneho sekretariátu prezidenta Srbska sa dnes krátko po obede stretli Aleksandar Vučić a novo vymenovaný srbský patriarcha Porfirí. Je to prvá oficiálna schôdzka prezidenta s doterajším metropolitom Záhrebsko-Ljubljanským, ktorý sa patriarchom stal vo štvrtok 18. februára. Na stretnutí bol prítomný aj minister zahraničia Nikola Selaković. Výbor pre zahraničnú politiku Európskeho parlamentu schválil správu o Srbsku. Pozitívne sa zmienili najmä o ekonomických ukazovateľoch krajiny a vplyve Belehradu na rozvoj regionálnej spolupráce. Spravodajca Európskeho parlamentu pre Srbsko Vladimír Bilčík zhodnotil, že to jasne svedčí o podpore eurointegrácie Srbska zo strany Únie. Predsa sa však od Srbska žiada ešte rýchlejšie zlaďovanie zahraničnej politiky s politikou Európskej únie a realizáciu reforiem v oblasti súdnictva, boja proti korupcii a slobody médií. Požiadavka na Národný parlament je zabezpečiť lepší medzistranický dialog. Tieto odporúčania nie sú právne zaväzujúce a predstavujú len pravidelné ročné smerovky Európskeho parlamentu pre ďalší pokrok Srbska v procese eurointegrácie. Včera sa v Novom Sade konala schôdza správnej rady NVÚ Hlas ľudu, na ktorej bola väčšinou hlasov z postu riaditeľky odvolaná Anna Huďanová. Dôvodom bolo neadekvátne spravovanie a nakladanie s finančnými prostriedkami NVÚ Hlasu ľudu, čím zabezpečila nezákonný finančný zisk tretej strane. Anna Huďanová totiž schválila výplatu v rozpore s ustanoveniami existujúcej zmluvy podniku Artprint Media z Nového Sadu, ktoré sa týkajú potrieb bežnej údržby zakúpenej nehnuteľnosti od NVÚ Hlas ľudu. Zároveň schválila výplatu finančných prostriedkov podľa verejného obstarávania číslo 2 z roku 2019 pre služby prípravy pre tlač, dizajn a distribúciu detského časopisu v slovenskom jazyku Zornička, podniku Slovenské vydavateľské centrum Báčsky Petrovec, no zisk z predaja detského časopisu Zornička, ktorého zakladateľom a vydavateľom je NVÚ Hlas ľudu, nežiadala a nefakturovala, čo bolo jej povinnosťou a tým pomohla tretej strane, teda vydavateľstvu Slovenské vydavateľské centrum, získať nezákonné financie, čím vznikla pre NVÚ Hlas ľudu škoda. Riaditeľka Huďanová stratila dôveru väčšiny členov správnej rady aj z iných dôvodov, ktoré boli na schôdzi konkretizované. Na post nového úradujúceho riaditeľa väčšinou hlasov bol zvolený diplomovaný novinár Michal Spevák z Báčskeho Petrovca. Má pred sebou veľkú výzvu, aby priniesol pozitívne zmeny a nastavil lepšie fungovanie NVÚ Hlas ľudu v zákonných rámcoch. Obchodný reťazec Delhaize už roky prispieva k boju proti hladu a chudobe v Srbsku. Zatiaľ darovali viac ako 5000 tón ovocia a zeleniny, ktoré ako potravinové zvyšky z predajní tejto spoločnosti boli doručené viac ako 70 humanitárnym organizáciám. Týmto spôsobom sa snažia znížiť množstvo vyhodených potravín v našej krajine, ktoré podľa odhadov prevyšujú 250 000 tón ročne. V budúcich dňoch k tomu prispieje aj prvá digitálna platforma na darovanie potravín, pomenovaná Tanier za tanierom. Dnes sa konala prezentácia tejto platformy, kde bolo zdôraznené, že vďaka tomuto modernému projektu by sa mala umožniť transparentnejšia, rovnomernejšia a účinnejšia denná dodávka zvyšného ovocia a zeleniny z objektov obchodného reťazca Delhaize. Napriek tomu, že v našej krajine je očkovanie občanov na vysokej úrovni, v nemocniciach pacientov s diagnózou koronavírus pribúda. Zvyšuje sa aj počet ťažších prípadov. Zhodnotili to členovia krízového štábu na dnešnom stretnutí a uzavreli, že je zatiaľ neprípustné, aby sa uvoľňovali nastolené doterajšie opatrenia. Naopak v jednotlivých mestách s najväčším šírením nákazy je potrebné uvedenie dodatočných opatrení, ako je napríklad skrátenie otváracích hodín kaviarní a reštaurácií, prípadne ich úplné zatváranie počas víkendu. Túto možnosť rozanalyzujú na ďalšej piatkovej schôdzi krízového štábu. Najnovšie údaje o koronavíruse. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 15 200 ľudí, z nich 3460 malo pozitívne výsledky. Celkovo je proti koronavírusu zaočkovaných vyše 1 300 000 občanov a druhú dávku prijalo viac ako 473 000 osôb. Nežiaduce vedľajšie účinky prihlásilo len 362 ľudí, ktorí sa sťažovali najmä na horúčku a bolesti kĺbov a svalov. Podľa počtu zaočkovaných ľudí na milión obyvateľov
obyvateľov. Srbsko je naďalej na druhom mieste v Európe, prvá je Veľká Británia. A prvý v Európe sme podľa počtu preočkovaných občanov, ktorí podstúpili už aj druhú fázu očkovania. Srbsko zasiela ako pomoc ďalší balík vakcín od spoločnosti Pfizer-BioNTech do Severného Macedónska. 8000 dávok očkovacej látky macedónsky minister zdravotníctva Venko Filipče prebral od srbského kolegu Zlatibora Lončara, a to na hraničnom priechode Tabanovci. Prvá zásielka, v ktorej bolo 4680 dávok vakcíny, odišla zo Srbska do Macedónska 14. februára a potom odštartovala sa v Macedónsku imunizácia a ako prvý vakcíny dostali zdravotní pracovníci. Lieky, ktoré sa osvedčili v boji proti koronavírusu, budú občanom Srbska k dispozícii najneskôr v máji. Prezident Aleksandar Vučić pripomenul, že ide o veľmi drahé lieky. Za 2 milióny tabletiek vláda zaplatila 40 miliónov eur. Po Nemecku a Švédsku bude tak Srbsko treťou európskou krajinou, v ktorej sa vyskytnú tieto lieky. Havária na vodovodnej sieti, ktorá sa stala včera v Starej Pazove v blízkosti železničného priecestia, ktoré je v rekonštrukcii, je čiastočne odstránená. Občania sú zásobovaní vodou už normálne, okrem firiem, ktoré sídlia za železničným priecestím. Z toho dôvodu pred fabrikou Gorenie stojí cisterna s technickou vodou, kým sa porucha celkom neodstráni. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia upozorňuje, že táto voda nie je pitná. Na celom svete je posledná februárová streda známa ako Deň boja proti násiliu medzi rovesníkmi. Staropazovskí gymnazisti podporili túto myšlienku, ktorá je známa aj ako Deň ružových tričiek. A to všetko ako znak protestu jedného incidentu, ktorý sa v roku 2007 stal v Kanade. Vtedy bol jeden žiak vystavený násiliu zo strany rovesníkov len preto, lebo si obliekol ružové tričko, ktorým chcel vyjadriť podporu matke chorej na rakovinu. Na prvé výročie od tohto incidentu si ružové trička obliekli všetky deti v tej kanadskej škole a postupne sa príbeh rozšíril po celom svete. Gymnázium Branka Radičeviča v Starej Pazove má tým, ktorý ochraňuje žiakov pred násilím a diskrimináciou, venujú sa najmä preventívnym aktivitám a predchádzajú konfliktným situáciám. Aj staropazovčania si teda obliekli ružové trička, robili srdiečka a púšťali ružové balóny, aby tak prejavili podporu každému dieťaťu, ktoré sa v akomkoľvek zmysle stalo obeťou násilia. Kvôli neodkladným prácam na spájaní vodovodnej siete je naplánované odstavenie prívodu vody zajtra v Novej Pazove v čase od 8. do 14. hodiny a platí to pre ulice Gavrila Principa, Mladena Stojanoviča, Chilandárska, Karaďordeva a Sime Šolaje. Všetky bližšie informácie dostanete na čísle 022 321 265. Vo štvrtok podobne ako dnes sucho, na toto ročné obdobie príjemné teploty od 6 do 11 až 13 stupňov. Striedať sa budú slnečné aj oblačné intervaly a slabší vietor po celý deň pocítime z východu. A ako bodka blahoželanie kmeninám dnes oslavuje Matej, zajtra Viktor. Páni, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.